Pokiaľ viem, títo ľudia sa neustále oháňajú láskou a toleranciou a mierom a zavolali si tam vystupovať človeka, ktorý je obvinený z vojnových zločinov. Mamuk Mamulašvili. Čo je zaujímavé, lenže pre týchto ľudí násilie nie je problém. Nenávisť nie je problém. Agresia nie je problém. Nie je to problém za predpokladu, že to smeruješ správnym smerom. Totiž Mamulašvili, napriek tomu, že je vojnový zločinec, tak nie je hociaký vojnový zločinec. Je to vojnový zločinec, ktorý pácha svoje zločiny proti Rusom, proti ruským vojakom. Sám sa vyjadril, že neberú žiadnych ruských zajacov. To znamená, že ak sa nejaký vojak vzdá, tak táto čata Mamulašviliho ho proste zabije, čo je vojnový zločin, zabiť vojaka, čo sa vzdal. A toto nie je problém, pretože ich morálka funguje veľmi selektívne. Dáme si taký príklad. Tišči, ktorý bol nedávno vo všetkých médiách kvôli tomu, že robil údajne nejaké investičné podvody. Nevravím, že ich robil, ale minimálne z toho je obvinený. Tak len za to, že je obvinený, títo progresivisti, tieto progresivistické médiá perzekujú každého jeho kamaráta alebo každého, kto sa s ním len poznal a snažia sa ho penalizovať za to, že sa poznali s niekým, kto je obvinený z investičných podvodov. Zatiaľ čo Mamuk Mamulašvili je obvinený z vojnových zločinov, čo je asi tak miliardukrát závažnejšie ako investičné podvody. A nie len, že Mamuk Mamulašvili je prijatý do tejto komunity, ale ešte aj vystupuje v meke tejto komunity, ako nejaký ich vodca alebo spasiteľ alebo niečo také. Pretože táto ich morálka je proste strašne selektívna a vojnový zločinec nie je problém, ak tie zločiny pácha voči ruským vojakom, pretože Rusko je stelesnenie toho najväčšieho zla pre túto komunitu. I need you to listen, I need you to hear, and don't show